Ve hvoznici na pažici sedia cigáni. Posedali do kolečka, drumlekovali. A ja som im pomáhal, oni mi nič nedali. Onucami, papučami za mnú metali. A ja som im pomáhal, oni mi nič nedali. Onucami, papučami za mnú metali. Tak ja sa folklóru venujem od svojich 7 rokov. Ako malý chlapec som pôsobil v detskom folklórnom súbore Stavbárik, neskôr som pôsobil vo folklórnom súbore Rosutec a ako vojak základnej vojenskej služby som tancoval vo vojenskom folklórnom súbore Jánošík. Pri mojej práci sa venujem tvorbe s drevom, drôtom a prírodným materiálom, ako je napríklad sukno, dratva, drevo, drôt. Inšpirovali ma v podstate postavy tanečníkov, muzikantov, tým, že som od detstva pôsobil vo folklóre. A tak som sa snažil vyobraziť a prácou s drôtom nakombinovať tieto materiály a postavičkám, pandrliačikom, alebo nazývam ich pajačkou, vdýchnuť im troška dušu a predstavu, v podstate spomienky, ktoré ma spájajú s folklórom. Venujem sa tvorbe ľudovej a síce folklóru, muzikanti, tanečníci, ale troška ma to posunulo aj ďalej a snažím sa vyobrazovať také biblické výjavy, ako je napríklad ukrižovaný Ježiš Kristus. Práca ma naplňa, inšpirujem sa životom, literatúrou a hlavne prežitými skúsenosťami, ktoré som v oblasti folklóru zažil. Všetko, čo vyrobím, tak viem aj ospievať a o to viac ma to baví, pretože si pri mojej ľudovej tvorbe dokážem aj zaspievať a v podstate ospievať všetko, čo vyrábam. You.